Spomínate si na nejakú letnú brigádu, ktorú ste absolvovali, ktorá bola taká najlepšia, na ktorú možno nezabudnete nikdy? Tak to boli školské časy určite. Školské brigády a počas školy. Čo ste také robili? Aké boli tie brigády? Ako to vyzeralo? Jo, to boli zemiakové brigády a v lese a sušenie sena a také len. Máte pocit, že možno také niečo by sa zišlo aj pre tých našich mladých? Áno, áno, určite áno. Čo ste si z tých brigád odniesli? Nejaké nové priateľstva alebo nejaké zážitky veselé? Tak to boli spolužiačky alebo nejaké kamarátky tiež ako z tohto. Ostali fotky a spomienky. A peniaze? No, tak to bolo také, také maličko peňazí, maličko. Čo bolo prvoradé, peniaze alebo aj tie zážitky? Čo je pre vás také z tých brigád, čo si odnáš? Asi zážitky. Zážitky určite. Spomínate si aj vy na nejaké letné brigády? Ak áno, akú ste zažili a na ktorú nezabudnite možno do konca života? No tak ako mladý, pochopiteľne, že sme mali tých brigád viac. No, vtedy sa stávala ešte do Šťavnice rad mládeže. Na ne som sa nezúčastnil, ale na niektorých iných áno. A čo ste také robili? A aké máte zážitky? Na čo nezabudnite? Aká bola tá najlepšia brigáda? No tak to si už ani nepamätám. No ale už potom ako zamestnanci sme schodili zase na brigády, čo sa týkalo nadružstva a tak ďalej. Takže to bolo ako bežné. A čo, ste si zarobili niečo? No tak to bolo vždy ako, dalo by sa povedať, gratis. Čiže čo bolo také najlepšie, čo ste si odniesli z tých brigád? Nové kamarátstva, nezabudnutelné zážitky? No tak obyčajne to vždy išla nejaká partia, ktorá už bola spolu. No a takže to boli navzájom, dalo by sa povedať. Neboli nejaké extra, ale vždy to bolo ako tá partia spoločná. Bola, kedy teda vás bavilo chodiť na tie brigády? Čo si myslíte, chcú aj títo naši mladí dnešní pracovať a chodiť na brigády a takto si privyrábať, keď aj teda počas leta? No, boli iné podmienky, ako sú dneska. Dneska každý ide len za tým svojím, čiže tá osobnosť už je iná, ako bolo niekedy. Predtým to bolo viac menej spoločenské, také združné, navzájom jeden druhému si pomáhali. Dneska to ako nejak dalo by sa povedať, vymrelo. Už to nie je ono. Boli ste na nejakej brigáde? Ježišmaria, veľa razy ako učeň. A kde, čo ste robili? V Javnici, ešte za, keď som chodil na učilište za murára, tak tam. A čo ste tam, murárčili ste a máte odtiaľ nejaké zážitky? Všelijaké. Zážitok je dosť toho, ale... A ste si privyrobili? A tak ja som robieval cez prázdniny väčšinou. Ako učen, tak to sme mali platené už vtedy. Bola, kedy tie brigády bývali možno aj o tom, že ľudia tam spoznali nových ľudí, nových priateľov. Dneska skôr možno tí mladí chodia na brigády len, aby si zarobili. A iba tí, ktorým sa chce. Máte pocit, že dneska sa tým ľuďom nechce nejako chodiť mladým na brigády? No, tak niektorí by aj išli, len nemajú tú možnosť. Nezoberú, najprv ich zoberú a potom ich nezoberú. A to už tak známosť potrebujú väčšinou. Čiže máte pocit, že aj tej roboty je možno tu málo? No, je tu roboty, no čak. Tu na Sandríkach vôbec. Uh-huh. Na Kyslej, tejto doline, to je nič. Uh-huh. Spomínate si na nejakú letnú brigádu? Ak áno, na ktorú chodívali ste počas leta na brigádu? Ako žiačka. Áno? Ako žiačka sme boli na veľkom poli, ako dievčatá zo školy, no akože na senách. Uh-huh. Takže dobrá brigáda bola. A na čo si tak najviac spomínate? Na zážitky, na priateľov alebo na peniaze? O čo tam tedy išlo od tej brigády? Viete čo, o peniaze vôbec nie, ale to, že sme boli akož dobrá partia, pracovali sme ako bolo treba, to bolo akože tak všetko. Počasie bolo dobré, takže tak. Máte pocit, že tí mladí dneska sa im nechce pracovať alebo brigádovať, alebo skôr idú na tie brigády len kvôli peniazom? Teraz je taká zlá doba pre mladých. Nechcela by som byť mladá vôbec v ich koži. Takže no, určite, že mladí by mohli na sebe popracovať viac, ale to asi v takej dobe vyrastajú. Takže. Spomínate si na nejakú letnú brigádu, ktorú ste absolvovali? Ak áno, boli ste na nejakej brigáde, aká to bola? Ja som socialistické dieťa, my sme chodievali aj cez prázdniny. Tuším, že najlepšia brigáda, akú sme kedy mali, bola v Kopernici, na družstve. A boli sme tam na senách.
No, tak toto sme tuším, boli zo strednej školy, no tak to boli zážitky. Čo také najlepšie, teda priateľstva, zážitky alebo peniaze? No, to vtedy nebolo o peniazoch. To bolo tak, viac o tých zážitkoch, ale tak, no my sme ako kolektív boli z SVŠky, tu do Žarnovice, tak my sme väčšinou tak ako spolu, tak nejaké nové priateľstvo ani nie, že by sme boli, ale utúžili sme tie priateľstvá, teda čo sme mali ako spolužiakmi. Čiže voľa, kedy sa na tie brigády chodilo s radosťou, možno dneska tí mladí idú brigádovať, len aby si privyrobili, alebo možno sa im chce, nechce, aký máte na to názor? Ja si myslím, že sa im nechce. Že im, čo ja viem, od dnešných mladých nejdem to komentovať. Neviem, či to priniesla doba, alebo, no ale smutné. Máte nejakú letnú brigádu, na ktorú si spomínate, alebo ktorá bola vaša najlepšia letná brigáda? Čo ste robili? Ja som si nebrigádovala. Ešte nie a chceli by ste brigádovať? Áno. A chystáte sa toto leto na nejakú brigádu? Ak áno, kde? No, ale ešte neviem. Ešte som si nenašla. A podľa čoho sa rozhodujete pri hľadaní brigády? Podľa akej roboty, alebo podľa sumy, ktorú vám platí, alebo podľa čoho? Podľa toho, ako mi dajú peniaze. Koľko by ste si tak predstavovali na hodinu, aby to teda bola tá dobrá brigáda, aby ste si aj zarobili? 4 alebo 5 euro. V čistom sa bavíme, asi predpokladám. A nejaká vysnívaná brigáda, čo by ste chceli robiť, čo by bolo možno úplne skvelé a zarábať, možno ľahké a zarábať veľa? Čo by ste chceli robiť? Opatrovanie alebo niečo v nemocnici. Aj si hľadáte intenzívne nejakú brigádu? Áno, ale ťažko si tu nájdem. Kde si najčastejšie hľadáte? Na internete alebo sa pýtate kamarátov, ľudí? Na internete. A možno teraz sú také tie brigády, vykladanie tovaru alebo také, to by vás bavilo? Áno. Čiže čokoľvek, len nech si zarobíte. Áno, všetko, môže by som spela. A vy ste študentka, že? Študujete študentka. Strednú školu? Alebo vysokú študujete? Strednú, ešte. A na čo také by ste potom tie zarobené peniažky minuli? Alebo si ich ušetríte na niečo? Čo je váš taký sen? Za čo si za ne kúpite? Tak radšej si už našetrím a potom v budúcnosti niečo si ja to kúpim. Boli ste už na nejakej letnej brigáde? Ak áno, ktorá bola tá najlepšia pre vás? Tak v Anglicku som bol na brigáde a myslím, že tam som si to užil, keďže som chodil po pamiatkách cez voľný čas a tak. A čo ste robili teda? Čo ste brigádovali? Tak v kuchyni som pracoval ako pomocná sila. Dneska už tí mladí ľudia chodia hlavne asi kvôli peniazom, ale možno aj kvôli tým zážitkom, hej? Áno, ja hlavne kvôli zážitku, keďže som študent na vysokej škole, takže kvôli tomu. Chystáte sa aj toto leto na nejakú brigádu? Áno, ja som tu brigádne. A čo tu robíte? Čo robíte? Tak, ako sa volá tá firma? Nemusíme firmu spomínať, ale stačí povedať, čo, ako brigádujete. Tak, manuálne. A dobre platia? Zistíme po prvej výplate. Čo tak u vás zaváži? Musí byť aj tá robota zaujímavá, alebo len, že teda dobre platená? Tak hľadal som si niečo na Slovensku a nebolo veľmi na výber a s priateľkou sme chceli byť spolu niekde, takže kvôli tomu. Čiže obidvaja budete brigádovať? No áno, spolu brigadujeme. Super, takže ste tu aj niekde ubytovaní. Ako si zatiaľ pochvalujete Žarnovicu? Pekné mesto, veľmi pekné. Však do telky Žarnovické. Dobre,